pekne vítam všetkých, čiste Slovák či Rus. Je to tu bezpečné, nehrozí vám vírus. Ano, vítajte v tomto hádam najmenej nebezpečnom prostredí MM kabaretu. Asi som podozrivý, lebo trochu tej paniky treba udržiavať, ale ja to stačí vymeniť monitor za televízor a máte tam všetkých testovaných, nakazených. V Madride vraj už pacienti umierajú na chodbách nemocníc. V Taliansku nestačia márnice. A kto vie, či nebude treba kopať masové hroby. To si nevymýšľam, to je dostupná informácia. Kto ju potrebuje? Ja, tak si hovorím, nemusím rozumieť všetkému. No asi treba, len viete, potom mi chýbajú aj niektoré ďalšie údaje. Napríklad to, že za ten čas našej súčasnej karantény na Slovensku pribudlo 2310 diabetikov. Za ten istý čas len na onkologické ochorenia zomrelo tu 1008 ľudí. Za tých pár týždňov, čo tu utekáme pred vírusom, zomrelo u nás na srdcovo-cievne choroby 1323 ľudí. Pri prepočte na počet obyvateľov to je o 150% viac ako v Taliansku a o 226% viac ako v Španielsku. A tie čísla u nás stále rastú. V žiadnych správach som to nepočul, áno? Koho by to zaujímalo, nie? Ale hádam by malo, lebo aj to je istý obraz o našom spôsobe života, o našom zdravotníctve, o lekároch, ktorí nás liečia, ale ambíciu vyliečiť neraz nemajú. Ide len o to doživotné chodiť si po recepty na lieky. Lieky. A pritom aj my, laici, nevedomci, vieme, že sú diagnózy, ktoré sa dajú vyliečiť úpravou životosprávy. Vysoký HLD, cholesterol, vysoký krvný tlak, a to netreba lieky, ale ktorý lekár vám to povie? No, infekcia to je pravda niečo iné, ale potom si asi pamätáte na prelom rokov 2014 až 2015, keď v rámci celej Európskej únie zomrelo len ľudí vyše 65 ročných o 217 tisíc viac ako po iné roky. To bolo v priebehu tých 3-4 mesiacov. Chrípka. Bežná sezónna chrípka. No. A všetko prebehlo tichučko, bez nejaké paniky, bez rúšok, bez dramatických meetingov a briefingov. Ak ja nemám byť, ale viete, informovaný kompletne, tak to ja až tak veľmi nepotrebujem ani to súčasné strašenie. Iste som dobre pochopený, áno, treba tie opatrenia, ale treba aj to povedať, ako sa staráme o zdravie a životy i v ďalších prípadoch. Lebo ináč sa radšej budem zameriavať na nejaké príjemnejšie poznatky, zážitky. Napríklad na pôvab našich žien, ktoré už si vlastne nemusia maľovať celú tvár však, ale hovoria za nich len ich oči. Všimli ste si, páni? Treba si to, skúste si to všimnúť. Stojí to za to.